Vítajte v Slovak Pointe! Ahojte, volám sa Andrea a som manažérka predajne Slovak Point v Dubline. Vianoce sa už u nás začali. Medovníky, kolekcie, salónky, opekance, kapre, to všetko už u nás nájdete. Ahojte, volám sa Evka. Vianoce nie sú len oplátky a salónky, ale aj snad varenie a pečenie. Pre práve slovenské Vianoce, múka, strúhanka, orechy a kapusnica. Ahojte, volám sa Majka. A pozor, niektoré z vianočných chuťoviek teraz v akciovom letáku od 3.12. až do úplných Vianoc. Urobte si slovenské Vianoce. Slovak Pointe Dubline, Slovak Pointe Korku A na internetovom obchode www.slovakpoint.ie. Tešíme sa na vás! Chalani, ale už dosť máme kopec roboty.